Máme za sebou veľmi podivuhodný víkend a žiaľ musím konštatovať, že posledné udalosti pripomínajú obdobie mečiarizmu. Roman Mikulec, bývalý riaditeľ vojenskej spravodajskej služby, je korunným svedkom v kauze tunelovania VSS a samozrejme, že je pre terajšiu štátnu moc nepohodlný. Už sme raz zažili obdobie, kedy nepohodlní ľudia boli zastrašovaní a perzekvovaní. Vtedy sa Slovensko stalo čiernou dierou Európy. Opäť používa štátna moc hrubú silu a máme obavu, že táto štátna moc sa môže vymknúť spod demokratickej kontroly. Rovnako je veľmi zvláštne, že špeciálna prokuratúra sa detailne a v podstate okamžite vyjadrila k nejakým veciam, ktoré boli údajne nájdené v aute pána Mikulca, ale k samotnému tunelovaniu už mlčí celé týždne, pričom to tunelovanie je oveľa závažnejšia vec, tam ide o milióny eur. Prajem dobrý deň. Bol obvinený korunný svedok. Dnes už všetko nasvedčuje tomu, že naozaj vo vojenskej spravodajskej službe v rokoch 2006 až 2010, keď rezort obrany viedli smeracky nominanti František Kašický a Jaroslav Baška, prišlo k nezákonnému tunelovaniu. Roman Mikulec je človek, ktorý môže polícii tieto veci objasniť. V tom čase dával pokyny, rozdeľoval prácu, kontroloval vyšetrovanie, oboznamoval sa s priebežnými výsledkami. Bez toho, aby bol dodnes vypočutý, stal sa obvineným za to, že mu našli v aute dokumenty, ktoré tam údajne nemal mať. Pomerne dlhý čas strávil v policajnej cele, pokiaľ to bolo možné realizovať bez povolenia sudcu. Na druhej strane, keď už to k sudcovi malo ísť, bol prepustený. Nebola na neho väzba uvalená. Toto sa neudialo. Je vyšetrovaný na slobode. Toto je jasný odkaz všetkým budúcim svedkom, u ktorých môžeme očakávať, že by prehovorili. Nevieme, o aké dokumenty ide. Ani to, ako sa do jeho auta dostali, ale podľa nášho názoru je zarážajúce, že polícia urobila jedinú prehliadku počas celej tej dlhej doby, odkedy kauza beží, to je minimálne mesiac. A urobila ju práve vo chvíli, kedy mal údajne tieto dokumenty prevážať. Ak si prečítate stanovisko poručičky Svrčekovej zo soboty, aj v jej taške mala polícia v úvodzovkách niečo nájsť, o čom nemala vedomosť. Je potrebné si všimnúť fakt, že Katarína Svrčeková bola taktiež obvinená expresne. A to pár dní potom, ako verejne vypovedala o praktikách tajnej služby od čias, odkedy vedie rezort minister obrany Martin Glváč. Rozprávala o šikanovaní. Rozprávala o vyhrážaní sa počas bezpečnostných pohovorov, ktoré musela absolvovať. Rozprávala o preverovaní po celej republike. O tom, že najprv bola posunutá do chemického práporu v Rožňave, na miesto, na ktorom vôbec nemala sedieť, pretože mala aj byť odopratá bezpečnostná previerka. Rozprávala o tom, že aktuálne by mala byť v Trebišove, mala by pôsobiť ako veliteľ bojovej čaty, bez akýchkoľvek skúseností a vedomostí. Dámy a páni, chcem vás informovať, že som dnes telefonoval so špeciálnym prokurátorom, pánom Kováčikom, a chcel som zistiť, ako špeciálna prokuratúra pokračuje v zaisťovacích úkonoch samotného tunelovania vojenskej spravodajskej služby. Obzvlášť potom, ako v sobotu v denníku Nový čas vyšli najavo podrobnosti ohľadne machinácií vo vojenskej spravodajskej službe už aj s konkrétnymi objektmi, už aj s konkrétnymi menami. Pán Kováčik mi povedal, že úkony prebiehajú už dlhšie, odkedy materiály majú, nevedel však tieto úkony bližšie špecifikovať. Nevedel mi ani napríklad odpovedať na to, či bol už predvolaný napríklad bývalý zástupca vojenskej spravodajskej služby, pán Benkovský, ktorý patrí podľa toho, čo uvádza Nový čas,
spolu so Skúhrom a Šebom k hlavným podozrivým a ku kľúčovým osobám tunelovania. Vzhľadom k tomu, že pán Kováčik momentálne nie je v práci a bude v nej až v stredu, dohodli sme sa na stretnutí v tento deň. V stredu sa s pánom Kováčikom stretnem osobne. Môžem vám povedať, že všetky dokumenty, ten, čo je na osobitnom kontrolnom výbore pre činnosť vojenského spravodajstva, taktiež informácie, ktoré sa objavili a boli popísané v denníku SME, a v neposlednom rade aj to, čo uverejnil Nový čas, všetko toto vykazuje výrazné znaky podobnosti. Zistiť prevod konkrétnych nehnuteľností, finančné toky a profity z týchto prevodov, taktiež to, na koho je alebo v konkrétnom čase bola napísaná konkrétna nehnuteľnosť, kto v nej fyzicky býva a podobne, ako aj to, či a okoľko bol okradnutý štát, musí byť pre políciu otázkou niekoľkých hodín. Napriek tomu, o tomto nevieme absolútne nič, ale v sobotu sme boli promptne informovaní prostredníctvom špeciálnej prokuratúry o tom, že u Romana Mikulca boli nájdené v aute nejaké písomnosti. Zároveň je absurdné, že sa to udialo, tak povediac, v priamom prenose. To znamená, okamžite po začatí akcie prišli na miesto niektoré médiá, dokonca aj s kamerami. Zarážajúcim paradoxom je, že toto zastrašovanie svedkov, účelové vyšetrovanie alebo nevyšetrovanie, sobotňajšie zatýkanie pred kamerami a zároveň pondelkové prepúšťanie, ale už bez kamier, sa deje kvôli slohovej práci, kvôli pamfletom a kvôli novinárskym kačiciam. Dámy a páni, záverom by som chcel ešte povedať, že tunelovanie vo vojenskej spravodajskej službe v rokoch 2006 až 2010 je presne ten typ kauzy, kedy je potrebné vytvoriť tlak. Nie len tlak politikov, ale aj tlak médií a tlak verejnosti, pretože je to škandál, ktorý nemôže ostať zapadnutý prachom a nie je možné ho prekryť tým, že sú zastrašovaní korunní svedkovia tohto škandálu. Ďakujem pekne. Dámy a páni, považujeme za veľmi vážne, čo sa deje v našom štáte, v našej spoločnosti. Minister Glvac svojím nekonaním kryje zločin. To je medzičasom evidentné. Namiesto toho, aby boli mimo službu postavení tí, ktorí sú podozriví, je obvinený korunný svedok. Preto sa budeme snažiť o ďalšie kroky. A to bude nás veľmi zaujímať názor, respektíve budeme sa snažiť dosiahnuť, aby sa aj zahraničné inštitúcie zaoberali touto veľkou kauzou a najmä spôsobom, akým je táto kauza riešená. Ako sa tu štátna moc snaží ju zamiesť pod koberec a preto sa obrátim, respektíve zvážime ďalšie kroky, aj čo sa týka príslušných inštitúcií v zahraničí a v NATO. Veľmi pekne vám ďakujem. Pán Galko, ja by som sa vrátil k tomu sobotnému zásahu policajnému a následnému predvedeniu pána Mikulca aj s priateľkou na políciu. Vy to hodnotíte ako zastrašovanie týchto dvoch ľudí? Absolútne jednoznačne. Tie kroky presne sú také isté, aké v podstate predpovedali niektorí dôstojníci, ktorí vypovedali pred médiá. To znamená, jednoducho tí ľudia sú zastrašovaní a istí ste spomínate to, že ja som aj v Národnej rade aj potom pred viacerými médiami spomenul, že je možné, že niektorí ďalší svedkovia budú vypovedať o tom, čo sa deje v tajnej službe, odkedy rezort obrany vedie Martin Glvač. Toto je jasný signál a jasný odkaz týmto svedkom, čo sa s nimi bude diať v prípade, že nebudú ticho. Áno, chápeme to ako zastrašovanie nielen týchto dvoch ľudí, ale každého ďalšieho, ktorý by chcel vypovedať o tom, čo sa tam dialo a čo sa tam neustále deje. Ja som sa spýtal, že ako hodnotíte ten fakt, že starejšej opozície prakticky nikto, okrem SaS, sa toto kauzou nezaoberá? Tak mrzí nás to, možno sa kolegovia začnú týmto zaoberať a každopádne toto je vec, kde opozícia by mala postupovať jednotne.
bola už mimoriadna schôdza a myslíme si, že teraz by mal nasledovať ďalší krok. Ako je známe, máme 25 podpisov pod návrhom na odvolanie ministra Glvača, lebo on kryje zločin tým, čo robí a tým, čo nerobí. A možno teda v najvyšších dňoch sa tie udalosti tak vyvinú, že budeme schopní návrh na odvolanie ministra Glvača konečne podať.